si zahrať PvP. Poď. Poď. Rukami. Poď. Kde si? Zmenili smer. To sme zmenili smer. Ako sa praškými. Koľko máš HP? Plné. Skoro plné. Čo to stalo? Jaj! Ja som podvodník trocha. Omúvam sa. Ja som trocha podvodník. Radšej Grow Garden. Počkaj. Dohráme kámo PvP. Dobre. Poďme. Nie, podvodníku. Hrá sa s rukami PvP. Napíšte, keď je podvodník. Ešte. Trojzubec. Môj trojzubec. Ne, môj trojzubec. Ne. Ja som ho skoro chytil mu. On ma bije. Podvodníku. I s rukami sa hrá. Trocha podvádzam. Furt. Lebo si. Lebo aj. Prečo si to? Nie. Nebijaj sa s týmto. Počkaj, kým sa mi doplní HPčka. Dobre. Nie. Ešte jedno kolo, kámosi. Ešte poďme jedno kolo. Poďme ešte jedno kolo. Aj, nie. Parodia sa odapla. Diváci, pozerajte. Ešte ho musím zbiť riadne. Ja som ho mal skoro. Poď sem. Podvodníku meč. Speciálny styl. A neverím, taká obluda je silná. Podvodnícka obluda, že je taká silná. Neverím. Tá voda. Teraz sa zavriem. Ktorá klame, že je Jandel. Jaj. Čaute,